Ja vám neodpoviem priamo na otázku, aby som to porovnal s inou univerzitou v našom regióne. Ja som pôvodom pôsobil doteraz v Rakúsku a môžem porovnať služby, ktoré poskytuje Technická univerzita Viedeň svojim vynálezcom a v tomto porovnaní Ústav transferu technológií ma ponúkol v uplynulom období veľmi profesionálne služby. Milo ma to prekvapilo. Kľúčové je, aby sa úroveň služieb udržala, prípadne sme dokázali spoločne my vám dodávať dostatočné výstupy a vy naopak za výskumné centrá, naopak Ústav transferu technológií, aby dokázal perfektne reagovať na naše výzvy a skomercializovať naše výstupy.